Pred malou chvíľou som si prečítala príspevok od Vinceho, aké on má strašné problémy s televíziou Markíza, ako sa mu mstia len preto, že neohol chrbát a odvážne hájí svojich kolegov. Naozaj. Poviem vám jedno, drahí novinári, ktorých dostihla v posledných dňoch karma, môžete si za to sami. Mne je úplne jedno, koľko komentárov od vplyvných a známych ľudí uvidím pod podobnými srdcervúcimi príspevkami novinárov. Je mi jedno, či to je Kristina Tormová, či to sú herci, umelci, nedaj Boh, samotní politici, ktorí vám prejavujú podporu, ako ste neohli chrbát, aký ste odvážni a pchajú sa vám do zadku. Ja vám budem stále tvrdiť pravý opak. Je to karma, pretože nepamätám si ani od Vinceho, ani od Kovačiča, ani od ich kolegov, že by si akýmkoľvek spôsobom zastali kolegu novinára Juliusa Assangeho, ktorý bol väznený v Británii, ak sa nepamätám, a bol vyžadovaný do Ameriky na väzobné trestné stíhania, kde mu hrozil aj trest smrti len preto, že zverejnil pravdu. Nepamätám si, že by nejakým jedným podporným gestom podporili Juliusa. Nevadí. Keď už majú toľké reči o právach, o ochrane novinárov, nepamätám sa, že by jedným slovom odsúdili genocidu a vraždenie novinárov v pásme Gazy. Nič, rovnako tak ticho. Rovnako tak ticho bol Vince a jeho kolegovia v prípade, keď na Slovensku prichádzali ľudia s odlišným názorom o prácu. Aj keď sa to týkalo ich kolegov z rovnakej oblasti, novinárov. Pamätám si, ako Anka Žitná zo dňa na deň skončila v Teatrojke. Rovnako tak si ale pamätám, že odišla so vstýčenou hlavou. Nenariekala, bližšie nešpecifikovala, prečo vlastne končí v Teatrojke a postavila sa na vlastné nohy. Na rozdiel od vás, ktorí nariekate, plačete a stávate sa do pozície obeti. Vy ste pomáhali tvoriť verejný priestor, kde sa nálepkujú ľudia s iným názorom, kde ani štipku empatie, ani podpory ste nevyjadrili ľuďom, ktorí boli doslova do písmena šikanovaní pre ich iný politický názor. Vždy od vás a vašich fanúšikov a podobne naladených ľudí som neustále počúvala argument typu, že súkromné spoločnosti si môžu demokraticky vybrať, s kým budú spolupracovať a s kým nie a podobné keci. Nikdy ste si neotvorili ústa. Tešili ste sa z toho. A teraz, keď len sa vám dostáva vaša vlastná polievočka, keď vás dobieha karma a pociťujete na vlastnej koži to, čo sme pociťovali celé tie roky my, ľudia s iným názorom, tak vy ste tou veľkou obeťou zrazu. Nikdy nebudete mať moju podporu. Nemám dôvod sa vás zastávať. Ja v podstate ani nie som novinár, ja v podstate ani nie som liberál podľa toho, ako sa dnešní liberáli v praxi správajú. Lebo liberáli by mali byť prví, ktorí si hája a ochraňujú slobodu aj ľudí s iným názorom. Nikto z vás to neurobil. Nevyplakávajte na tých sociálnych sieťach a uvedomte si, že presne, čo dáš, to sa ti aj vráti. A teraz to zažívate vy na vlastnej koži. A mne to vôbec nie je ľúto.